Teraz by som pozval Jula a Zuzku z Topolčian, ktorí, ako mi povedali, už 2 roky bývajú v podchode. A rád by som vedel, že čo tým myslia a jak to tam funguje a prečo v podchode a tak ďalej. Dobrý večer, my sme Julo a Zuzana, sme z nástupišťa 1 až 12 v Topolčanoch. Topolčany sú také malé mesto, asi 30 000 obyvateľov. Je preťaté železničnou traťou na dve polovice a keď sa ľudia z tých častí, kde bývajú, chcú dostať do centra mesta, tak potrebujú podliesť tú železnicu. Tak tam vznikol taký obrovský podchod, ktorý má asi nejakých 200 metrov, ak nie viac. Na tejto mapke to nevidíte síce dobre, ale je tam železničná stanica, autobusová stanica, my bývame pod ňou v takom podchode z liatého betónu a z travertínu. Toto je on. V ňom, keď vznikal, vznikli také malé bunky. Tie slúžili vietnamským predajcom, ktorí tam predávali kadejaké trička a takéto veci. To tam zomrelo, tak my sme si to prenajali. Prebúrali sme tam steny a vytvorili sme tam priestor, v ktorom chceme prezentovať súčasné umenie. Takže ten priestor vznikol z tých buniek, my sme to tam celé prebúrali a pôvodne to malo byť ako výstavný priestor a keď sme pochopili, že sme vo verejnom priestore, tak sme sa rozhodli, že trošku roztiahneme a toto je jedna z fotiek z vernisáži, ktoré sme tam mali. Samotná tá bunka má 15 metrov, čo je dosť malý priestor na nás, pretože celý náš program potom sa roztiahol cez viaceré interdisciplinárne prepojenia, takže toto máme napríklad ten podchod, ktorý vidíte. Dohodli sme sa, že budeme robiť viac menej tie zásahy vtedy, keď práve tí ľudia prechádzajú, lebo ten podchod samotný večer je dosť prázdny, ale ráno o 8, keď ľudia chodia do práce a do školy, tak vtedy je najviac busy. Napríklad tuto je jeden výchovný koncert, ktorý sme robili pre študentov stredných škôl v rámci výchovných hudobných koncertov, že to už nie je také nudné, ale dávame tam súčasnú hudbu. Toto je jeden projekt, ktorý sme tam prezentovali o 2:00 na obed. Volal sa 324, ten podchod totiž, to celá tá stanica vznikla na mieste. Tá stanica je obrovská, keď niekedy pôjdete do Topolčian, choďte si to pozrieť. To je stanica, ktorá je väčšia ako Mlynské nivy v Bratislave. A je taká obrovská len preto, že potrebovali komunisti zaliať do betónu bývalú židovskú štvrť, z ktorej zostal iba jeden jediný dom, tak my sme tam na stenách toho podchodu vyškrabali spolu s Dankou Krajčovou 2970 ľudí, ktorí tam zahynuli počas holokaustu. A tak sme ich duchom tam vzdali nejaký hold. Naposledy to bolo s tanečnicou na tyči, ktorá tam tancovala popri ozubených kolesách s Mírom Tótom. Ale robíme tam rôzne veci. Robíme tam módne prehliadky, robíme tam noizové koncerty. Veľmi radi sa s tým priestorom hráme. Náš taký prvý zámer bol, že ho nebudeme nejako meniť a doteraz vlastne 2 roky sme ho nejako nemenili len tým, že sme sa tam stavali nejako do cesty. Až teraz sme sa rozhodli, že ideme tam urobiť nejaký zásah, o tom si povieme niečo neskôr. Toto je Rakúšan, Sonifer, máme radi analog a máme radi veci, ktoré sú hlučné a ktoré dokážu ten podchod nejako rozhýbať. A toto je napríklad divadelné predstavenie. Veľmi dobre sa tam hrá, ak sa sú tu divadelníci, hrá sa tam dobre, lebo kadejakí ľudia na bicykloch vám tam prechádzajú. Ja by som ešte povedala, že my viac sme v týchto počalách nebývali. My sme tam boli na strednej škole spolu, kde sme sa s Julom stretli na strednej škole a potom sme sa dlho nevideli. A ten celý náš program sa snažíme robiť s tým, že ja žijem v Bratislave, Julo v Linci, náš hlavný grafik Matej Lacko, on žije v Prahe a máme veľa, je nás 9 v našom občianskom združení, máme tam psychologičku, ktorá nám pomáha k tými aktivitami, ktoré sú doprovodné ku každej výstave a k workshopom a diskusiám, čiže celkový ten projekt sa snažíme vystávať niekde inde. Tuto máte fotku z Napšiko a to sú polskí hudobníci, ktorí celý ten podchod zamorili dymom, má to 200 metrov, my sme strašne báli, že prídu nejakí hasiči, ktorí to tam proste prídu hasiť, že tam horí. Toto je jedna z vecí, ktoré sme robili. Samotný ten podchod, ak je dlhý, tak má strašne veľa stien, tak to revitalizujeme. A toto je jeden projekt, čo sme robili s Radom Repickým, ktorý nastriekal na tú stenu tých zajacov. A taktiež toto je Oto chudec, to je dlhá stena, ona má 6 metrov, je tam veľryba pri tom hlavnom vstupe, ktorý sa vchádza do podchodu z tej pešej zóny.
Pre nás je hlavne dôležité to, že niektorí hovoria, že my si diváka nevážime, to nie je, že si ho nevážime, my si skôr vážime také tie krátke chvíľky, že nám vôbec nevadí, že ľudia iba prechádzajú okolo, lebo musia, proste nemajú inú cestu, či sa im to páči, či nie, musia teda ísť. A nám stačí už len taký ten krátky záblesk, už len to, že prejdú a zistia, že niečo takéto existuje, že existuje nejaké umenie alebo niečo a možno sa o to začnú zaujímať. A sme tam už 2 roky a vracajú sa aj na také veci, ako je speváčka z New Yorku z opery Lynn Book so Seanom Deckerom na tejto fotke, ktorý od nás z podchodu vyvádzali Minotaura z Labyrintu v opere. Toto sú Veny Akadémy, ktorí hrali 45 minút vysoké C na 21 nástrojoch. Stále dokola C. Ľuďom sa to veľmi páčilo. Snažíme sa to robiť v čase, keď to je najviac frekventované a chceme byť ľuďom otvorení a preto ideme rekonštruovať. Keď k nám prídete v septembri, tak už nájdete trochu iné nástupište. Bude také modulárne, otváracie, priehľadné a tak. Prídite sa pozrieť, to sme my. Okay, ďakujeme pekne.